Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu si ukážeme, prečo sa nebáť opravy, najmä takých dosiek z umývačky riadu a tak ďalej. Toto je doska z umývačky riadu Electrolux. Vidíme tam aj číslo tejto dosky. Na druhej strane si pozrieme, ešte máme tu nejaké čísielko. Áno, lepšie ho vidíme tu. Táto doska mi prišla s tým, že pán sa sťažuje na to, že umývačka riadu ide, robí nejaký program, náhle vypne a ďalej už nič. Keď chce, aby znovu začala pracovať alebo niečo robiť, musí vypnúť ju, zapnúť do siete a až potom sa následne niečo deje. Tak, viete, prvé naše staré známe kondenzátory, tak som, aj keď neboli tak viditeľne poškodené, som si ich premeral a potom, keďže som pozeral ďalej a ďalej, prišiel som na to, skadiaľ je napájané to elenko. To elenko v podstate je napájané cez nejaký odpor a tu bol kondenzátor. Tak, začal som si merať tento kondenzátor, priblížime si ho. Áno, vidíme 0,22 mikro. Čiže to je nejakých 22 nano, ak sa nemýlim. Ja som na ňom meral sotva 12 nanofarátov. Tak, hneď som si povedal, máme víťaza. Takýto kondenzátor samozrejme nie každý má v šuflíku, napríklad Avelmak ich drží a tak ďalej. Takže myslím si, že takouto opravou dosky nič nepokazíte a ušetríte klientovi značné množstvo peňazí. V druhom rade by som chcel v tomto videu veľmi pekne poďakovať taký nezvyčajný nick, že Elmilan 381. Ďakujem za peňažnú vďaku, ktorú mi prejavil v inom videu a ja si toho veľmi vážim. Taktiež Jozef Petrovič, ktorý doplnil jedno moje videjko o komentár, ktorý je cenný, ktorý nie je kritikou, ktorý je naozaj doplnením. Takéto komentáre mám hrozne rád. Ďakujem za sledovanie.